Pukanské párance je veľmi staré jedlo. Voľakedy ja teda som sa venoval tomuto národopisu alebo etnografii už dávno, pradávno, vyše 40 rokov, ale tieto párance boli na zániku aj tu v Pukanci, aj celkové na Slovensku, no ale keď sme ich teda objavili v podstate, tak sme ich začali, tak som to začal študovať a začal som to skúmať, kde, čo, ako, prečo. Párance vlastne boli jedlo, nechcem povedať, že chudobných ľudí, to nie je pravda. Preto, lebo to robievali pukanskí majstri, ktorí sa venovali drevu. Sudiari, debnári, teda tí, čo si chodili drevo kupovať od mesta, mesto malo hory, to zaplatili a potom si ich išli skúšať. To aj na týždeň išli do tej hory, tam bývali v kolibe. No a čo si mali zjať so sebou? Tak si zobrali múku, vodu zo studničky mali, krumple si zobrali, tie si v páhrebe upiekli, no a už buď maslo, alebo slaninu, aj tvaroh niekedy. A ešte ženy im doma urobili záprašku do takých hrnčokov a keď nebolo už ani krumple, ani tvaroh, ani nič, tak ešte aj to bolo dobro. Tá zápraška na tie párance, to má veľmi dobrú chuť. Jedávali sa v podstate tie párance ráno. Voľakedy nejedlo sa tak, ako dneska, že jedlo sa ráno večer. V tej hore sa ráno teda spravili tie párance, to muselo zasítiť toho chlapa, tie krumple, na to sa dalo to maslo, to omastky, to plávalo v tej masli a ešte keď si šváci slaniny na to, no tak dalo sa na tom vydržať celý deň. Na obed nebolo čas jesť, a na večeru tú vodu z tých párancov si nahali v tom kotle a ako som hovoril, že doniesli tú záprašku. Tak každý chlap zobral za lyžicu svojej záprašky, zamiešal, od rana ostali aj párančoke medzi tým vo vode, no a mali teda takúto ľahšiu polievčičku na večer, aby im veľmi nezaťažovalo žalúdok. Ale však oni si ho zaťažili, dali si vína pukanského alebo pálenky. Potom okolo 70. roku to prišlo zase do módy. Chodili sem poľovníci zo západného Nemecka a tieto ženy robievali tie párance tak. Veľmi to chválili, veľmi to ich chutilo. No tak sa to takto rozšírilo znova v Pukanci a aj to ostalo. Tak sme my spravili takú partiu. No a čo ja viem, to slovo dalo slovo a začali sme to robiť. Tak nás pozvali na Úľu, tam sme boli robiť, vo veľkom sme to robili, tie párance. Tam nás bolo, ja neviem, 10. No a už potom to chceli všetci. Potom už ťahali nás hen, tam. My sme vlastne potom teda sa rozišli. Každý si založil svoju partiu. Ja som chodil sám, no a potom už keď môj syn skončil školu, robil si gastro, tak sme sa dali dokopy a založili sme, že sme ako spoločníci a tiež sme ako živnostníci a chodíme pod firmou, že Klinko a syn. Keď sme prichádzali, ja nebola nastavená cesta, už hovorím, není dobré. Pozor, babi.
Viem vysypať, ak chceš. To nevadí, to je v poriadku. Interný vysyp. Parádne krumplíky. Krásne, toto je ono. Tak Toto bolo z tej bedničky. Ale myslím pekne upečené, vieš. No a teraz dáme na krumplíky maslo, soľ a popučíme ich. A ideme na to. Musia byť upečené do chrumkava, tak aby tú chrumkavosť a to všetko zákazníci v párancoch cítili. Potom sa zmiešajú s cestom párancovým vyvareným, posolia, znovu podlejú masielkom a ponúkajú zákazníkom. S otcom sme začali robiť párance asi takým spôsobom, že ja som bol malý chlapec a povedali, poď ideme na výlet. Išli sme na výlet, vlastne išli sa variť párance. A spoločnosť som vlastne vymyslel ja pred 30 rokmi, keď sa to celé začalo, tak všetci tí, ktorí varia aj teraz na námestí, tak sme boli spolu, bola jedna partia, my všetci robili spolu. A čím ďalej plynul čas, tým viac ľudia odčleňovali a každý si založil svoju partiu a všetci sme varili to isté a my sme vždy proste boli pukanské párance, lebo sme proste boli z Pukanca. A ja hovorím otcovi, dajme tomu názov Klinko a syn. Bude to nekonečný spôsob funkčnosti, lebo vždy to bude či už ty a ja, alebo ja a moje deti, alebo ak deti moje preberú žezlo, tak oni a ďalšie deti. A bude sa to tradovať a nemusí sa meniť nikdy názov, lebo vždy to bude, furt bude zachované meno a furt bude zachovaný syn. Títo ostatní, čo sú, tie párance vyrábajú, ale ich neukazujú tú výrobu. Ľudia to nevidia. My, aj keď máme domček a v domčeka vydávame tie párance, ale vedľa domčeka máme stan, pod ktorým máme kotol a tak, ako to robili pred 250 rokama, tak aj my to, teda nie tak, lebo máme plyn, ale tak to robíme, aby to tí ľudia videli. No a chodia nám pomáhať, toto všetko sa kamaráti. Preto, lebo to musí byť taký človek, ktorý je tomu oddaný a rád to robí, rád to všetko, to je robota taká. Chodíme hlavne na folklórne akcie, na festivaly, čo sa týka folklóru, na jarmok, hlavne remeselné a tradičná gastronómia. Vždy je to spojené s tým folklórom, lebo ten folklór to celé rozbehol, celé to začal